Pamätáš si tú veveričku z rozprávky Doba ľadová? Jej prioritou bol oriešok, ktorý nikdy nechcela stratiť a ak sa tak aj stalo, spravila aj nemožné, aby ho dostala späť. Pre veveričku bol oriešok veľmi dôležitý a nesmela ho stratiť. Vieš, čo je v dnešnej digitálnej dobe ešte dôležitejšie pre nás ľudí? Je to náš e-mailový účet. E-mail nie je len schránka, je to kľúč k tvojej digitálnej identite. Ak sa útočník dostane k tvojej e-mailovej adrese a heslu, môže si cez funkciu Zabudnuté heslo obnoviť prístup takmer do každej služby, ktorú používaš, od sociálnej sieti až po banku. A to nie je všetko. Získaný e-mail môže zneužiť na rozposielanie podvodov tvojim kontaktom, vydávať sa za teba alebo šíriť škodlivý obsah.